Nemôžem to robiť ako Warren Buffett, lebo on je úplne niekde inde. Bežný investor si z Warrena Buffetta zoberie vždycky len tie čerešničky. Ale keď príde na debatu, koľko hotovosti Warren Buffett má odloženú, zrazu je strašná téma o tom, jak ja nemôžem, lebo on je niekde inde a môže si to dovoliť. Pritom je to úplne opačné. On je presne tam, pretože to robí takto. Takže keď sa chceš priblížiť jeho výsledkom, musíš robiť to, čo robí on. Nie tvrdí, že ty ešte nemôžeš, lebo nemáš toľko peňazí, čo on. Pri hotovosti sa stále omiela len to, že ju nemôžeš držať na účte, lebo ju žerie hotovosť. Prečo má teda Buffett a jeho firma miliardy dolárov hotovosti? Lebo sú nachystané na nákupy. Hotovosť mi kupuje príležitosť. Keď príde tá príležitosť poklesu, použijem tú hotovosť, ten cash. Prečo mi nedáva zmysel dokupovať niečo, čo mi kleslo, za niečo, čo mi rastie, keď to nebolo v stratégii. Takže keď chceš byť taký bohatý, ako napríklad Warren Buffett, musí začať robiť veci, jak robí on. To znamená, že potrebuješ mať trošičku viacej hotovosti, ako si myslíš, že je pre teba zdravé, aby si mal nabité na nákupy, ktoré môžu prísť. Pošli toto video presne tomu kamošovi, ktorý by vždycky chcel nakupovať dip, akorát, že vždycky nemáš čoho.